Jeden rok na YouTube. V roku 2022 som si poprvýkrát založil kanál a nahral naň video. Moje úplne prvé podarené video bol z Minecraftu Update 1.17. Ale samozrejme v tej dobe som nevedel ani strihať, ani veľmi natáčať, takže mi to veľmi nešlo. Ale postupne som sa zlepšil vďaka programu Camtasia Studio, ktoré mi odporúčil môj brat. Ale videá som točil len ako nezaradené, čiže tie videá mohli vidieť len moji kamaráti. Ale videá som veľmi často ani nenatáčal, lebo ma ich nebavilo strihať. Takže som sa natáčaniu začal vyhýbať. A tak nastal rok 2023, kde som vôbec už nenatáčal. V zime v roku 2023 ma začal znova baviť Minecraft a aj Fortnite. Na jar v roku 2024, keď som hrával často Fortnite aj Minecraft, tak ma zase napadlo, čo keby som ich znova začal natáčať. Uvažoval som nad tým až do dňa 19.5.2024, kde som sa konečne rozhodol, že si založím nový kanál. Názov tohto kanála bol Bleskač hrá. A ako prvé video na ňom som vydal, kde som pušoval 100 trofejí na Brawl Stars. Ten kanál som plánoval mať iba o Brawl Stars, ale neskôr som sa dostal a začal som natáčať aj teda Fortnite a Minecraft. Ale kanál som plánoval mať sám, ale nakoniec ma napadlo, čo keby sme ten kanál mali dvaja. Pretože som sa bal, že sa stane to, čo aj s minulým kanálom, že ma to buď prestane baviť, alebo nebudem stíhať. Tak som sa teda rozhodol, že ten kanál budem mať s mojím kamarátom MG Skimom, s ktorým natáčam doteraz. A on bude natáčať Fortnite a ja Brawl Stars. Lenže jeho to natáčanie nebavilo a on to nevedel tiež. Tak som sa nakoniec dohodol, že videá budem natáčať ja, budem ich aj strihať a on bude točiť so mnou. Ale stále sme sa nevedeli dohodnúť, ako sa bude volať kanál. Nakoniec som rozhodol, že sa bude volať Bleskač Crew, ako sa volá doteraz. Lenže Crew to je skupina viac ako 2 ľudí a my sme boli len 2. Tak som ešte zavolal Mistera Creepera a Genex, ktorí sú tiež stále s nami, a neskôr k nám prišiel aj môj kamarát Majo. Ale odkedy som si vytvoril kanál Bleskač Crew, tak začal som strihať v CapCute. Ale nevedel som to veľmi dobre robiť, takže tie prvé videá neboli boh vie čo, ale neskôr som sa konečne naučil lepšie strihať až doteraz. No a to už sme v súčasnosti. Toto video robím 17.5.2025. Za 2 dní to bude rok, čo som si vytvoril tento kanál. V súčasnosti teraz točíme rôzne videá. Minecraft, Fortnite, Brawl Stars, Hunter, alebo aj Drive San Francisco, z toho vyšiel len jeden diel. No a editovať už viem lepšie, vydal som niektoré úspešné videá, hlavne z Brawl Starsu, ale tie odbery samozrejme, ktoré mám, to sú len zo shortov a ja viem. Preto ja aj aktívne točím videá, aby som sa proste predral, aby ľudia ma poznali cez takéto videá a nie iba cez shorty. Okrem iného máme aj ďalšieho člena Domča, ktorého už podľa mňa tiež poznáte. On teraz býva na Minery a Miniminer je moja najväčšia a najzaujímavejšia séria na kanále, ktorá máva asi najviac zľadnutí zo všetkého. Takže by som naozaj ocenil, keby si ma podporil lajkom a odberom, veľmi by som si to vážil, pretože môj sen bol a je zatiaľ dať 100 000 odoberateľov. Viem, ja to asi nikdy nezvládnem, ale čo tak keby sme teraz dali 400?
To je ten najbližší milník. A shorty mi robí môj spolužiak, nepoviem jeho meno, poviem iba jeho prezývku Gaston Dog. Takže ďakujem ti za všetky shorty, čo si pre mňa urobil. Takže za tento celý rok sme dali v štatistikách 110 000 zliadnutí, niečo cez 4 000 lajkov a odberov 354. Čo je ako... Je to vďaka iba tým shortom, ale lepšie ako nič. A ináč mám aj Brawl Stars klub, keby chceš, tak sa tam môžeš joinúť. Názov klubu je v popisku. A teraz vám ešte ukážem moje úplne prvé video, moje video, ktoré malo najväčší boom, moje najväčšie projekty, takže poďme na to. Takže toto sú úplne moje prvé videá. A toto update Minecraftu 1.17 je úplne prvé. Ja vám ešte tuto ukážem trošku, ktoré sú. A ako vidíte, všetky sú nezaradené. Áno, píše sa tam, že to bolo pred rokom. Ale to bolo preto, lebo ja som ich mal súkromné a dal som ich nechtiac na verejné. A potom som to zase dal na nezaradené. No a toto je to prvé video, takže názov na ukážku. Ja som Bleskač a vítam vás u môjho prvého videa v živote. Dnes som vám chcel ukázať Minecraft 1.17. Boli tu pridané nové veci a ešte k tomu som sa spawnul pri dedine. Tak je to veľmi dobré. Tak som si pre vás prichystal tieto veci. Toto je nový blok, volá sa to meď. Tieto veci tu boli... Dobre, takže to bola prvá názorná ukážka. Teraz vám ukážem úplne prvé video na kanále Bleskač Crew. Dobrý deň dámy a páni, ja som Bleskač a ja vás vítam u nového videa, aj u prvého videa. No a dnes si dáme ako prvé video Brawl Stars a rovno aj push na 100 trofejí. To je úplne jednoduché, na 100 aj na 200 úplne jednoduché. Však to sa dozviete možno, ale určite áno, v ďalších videách. No a ja to nebudem dlho otáľať a uvidíte, ako som to zvládol. Ukážem vám všetky hry. Takže ja som ich natočil aj za kamerou, takže vlastne ako všetkých uvidíte, ale ak som tam nerozprával, ale bude to super. Takže čaute. El primo is here. Showtime. Buenas noches. A teraz vám ukážem taký rýchly výcuc asi tých najväčších projektov, ktoré som kedy urobil, lebo také nezvyčajné videá. Dobrý deň dámy a páni, ja som Bleskač a ja vás vítam u nového videjka. Dnes máme taký menší špeciál a taký, že vidíte moju webku, ale samozrejme zahalenú, čo má byť ako také poďakovanie za 200 odberov. A v dnešnom videjku pôjdeme zo série módov, ktoré som robil veľmi dlho, ale mi to crashlo, takže... Dobre, tak poďme rovno na to začať. Poďme to teda začať, no. Jo, čaute všetci, ja som Bleskač, vítam nového videjka. Dneska tu máme Minecraft.
začiatok a už vidno, že to ten cringe. Minecraft! Už však čo? Bol som ešte vtedy mladý. Že mladý. Malý, no. Logicky. No a proste tu je celá reakcia na to staré video, čo som vtedy točil proste. Potom toto PVHU, ktoré som točil s Mr. Creeperom a Genix na dovolenke. Dobrý deň, dámy a páni, ja som Bleska, že si tomu nového videa. Dneska tu máme prvé PVHU s Mr. Creeperom. Čaute! A z Genex. Ahoj! Dobre, tak si to užite a poďme hneď rovno na prvé. OK, kašlem na to, mňa to nebaví. Aký list. A teraz vám ukážem tie najpopulárnejšie videá. Toto je hneď prvé video, kde som vám ukazoval tie najlepšie fejkové Brawl Stars hry. Jo, čaute všetci, ja som Bleska, že vás vítam u nového videa. Dneska tu máme pár fejkových Brawl Stars hier a všetky si dneska ukážeme, tak poďme rovno na to. A ešte počkaj, rád by som ocenil ten like, odber aj so zvončekom, lebo na tomto videu som pracoval extrémne dlho, pretože dabovať, strihať a zháňať takéto hry, to je práca aj na 3 hodiny. Takže bráško, naozaj to sem hoď, aj ten like, aj odber a možno uvidíš aj takéto ďalšie iné videjka. A potom ma prekvapil tento Kenji, čo je tu. Jo, potom sa mi takto bagol shop. A to nebude ešte ani jediná vec. Potom keď som išiel do shopu, skiny predražené, ale samozrejme gemy v podstate za reklamu, takže v podstate ako keby zadarmo. Pozeral som aj brawlerov, kde som narazil na týchto dvoch. Mega Monster, čo je Godzilla z volakedy, čo bol ten event. A potom Robo Boss, ktorého som ešte nikdy nevidel. Nikdy som ho nevidel ako... A toto zase napríklad bol úplne prvý stream, čo som točil a bol to z Huntera. Čaute všetci. Ja vás vítam pri tomto, dal by sa povedať, že takom streame. Neviem, či ma je na tej webke dobre vidieť. Dúfam, že teda... Hej. A dneska si zahráme Huntera, klasik. Spoločne aj s mojim bratom, ale ten tu nebude. Toto je v podstate taký prvýkrát, čo natáčam niečo s webkou. Takže už je tu. Ahoj. No, a ideme polovať husy. Takže tak, no. Takže. A tuto prosím vás máte zoznamy, kde si môžete pozrieť, aký chcete len tip ako videí. Takže kľudne si niečo pozrite. No a najzaujímavejšie sú určite Goose Game, potom Parkour Pyramid, tejto skúšam rôzne hry, stránky videa a Miniminer. A ešte vám nakoniec ukážem tie najpopulárnejšie shorty. Rozhodne to tento. And I'm Frank. But that's not all. We have a brand new legendary brawler. Dobre. Potom ďalej sú to tieto videá, takýto typ videí. Toto som robil sám, tieto videá ja.
safadinha, então vem cá, mamá, que eu sei que tu é galinha. Então vem cá, mamá, vem cá, mamá, vem cá, mamá, vem cá, mamadinha. Potom aj takýto. Potom keď preskrolujeme ďalej, tak aj toto. Toto ani nie. Toto trochu. Ale najviac čo má, tak je... Počkej, kde to je? Kde to je? Kde to je? A, tuto. Toto. 17 000. Então vem cá, mamá, que eu sei que tu é galinha. Então vem cá, mamá, vem cá, mamá, vem cá, mamá. No a to sú teda vlastne všetky tie virálne shorty. Potom ešte napríklad aj toto mini opening free boxes, či čo to je. A potom aj otváram Legendary Star Dropy druhá časť. No dobre, tak ja dúfam, že sa ti toto videjko páčilo. Uvidíme sa pri ďalších videjkách. Za 2 dní to bude už teda, však vy vidíte 19.5. toto video. Takže začína nová etapa. Na budúci rok to už budú 2 roky, takže tešte sa na nové videá. Nezabudni dať like, alebo prosím.